Internet je miestom, kde môže publikovať naozaj každý. Aj ten, kto šíri nepravdy, manipulácie či škodlivý obsah. Ako však naučiť žiakov rozpoznať nedôveryhodné informácie online? Začnime tým najzákladnejším. Webovou adresou, teda URL. So žiakmi sa pozrite na to, ako vyzerá dôveryhodná stránka. Môžete si spolu prejsť, čo znamená zabezpečené pripojenie, ktoré domény sú dôveryhodnejšie a ktoré pôsobia podozrivo. Napríklad neznáme koncovky, nezrozumiteľné názvy alebo snaha napodobniť známe značky. Pokračovať môžete analýzou webových stránok z príručky. Deti môžeme viesť k pozorovaniu a klásť im otázky, ktoré im pomôžu posúdiť dôveryhodnosť obsahu. Má stránka uvedeného autora? Dátum publikovania? Je jasné, kto stránku prevádzkuje? Objavujú sa v texte dôkazy, odkazy alebo len všeobecné tvrdenia. Neobsahuje článok priveľa reklám, blikajúce banery alebo šokujúce titulky? Tieto pozorovania môžu žiaci zaznamenávať a spoločne vytvoriť jednoduchý prehľad, akú stránku považujú za dôveryhodnú a prečo. Pri práci so žiakmi je dôležité rozvíjať ich schopnosť pýtať sa, kriticky uvažovať a vyhodnocovať informácie. Nestačí im povedať, čo je pravda a čo nie. Potrebujú si to vyskúšať, hovoriť o tom, ako sa rozhodujú a precvičovať si odhaľovanie nedôveryhodného obsahu v rôznych podobách. Dôležité je spoločne hľadať, čo všetko môže byť v online svete zavádzajúce a prečo. Na záver máme pre vás malú výzvu. Otvorte si akúkoľvek stránku, ktorú bežne navštevujete. Spravodajský portál, blog alebo článok, ktorý vám napríklad niekto poslal. Skúste sa na ňu pozrieť očami kritického čitateľa. Aká je URL adresa? Je z nej jasné, kto stránku spravuje? Je uvedený autor a dátum publikovania? Sú v texte dôkazy, odkazy alebo len všeobecné tvrdenia? Doprajte si 2 minúty a všimnite si, ako tieto detaily ovplyvňujú vašu dôveru k obsahu. Malý krok pre vás, ale dôležitý predpoklad k tomu, aby ste neskôr dokázali túto schopnosť rozvíjať aj u svojich žiakov.